Vítajte pri našom novom videu. Dnes by sme vám radi predstavili novinku dánskeho výrobcu Bang & Olufsen, výkonný soundbar Beosound Theater. Nový model soundbaru je inovatívny, vyrobený zo špičkových materiálov a spája silu viacerých audioproduktov pre domáce kino do jedného jedinečného kompaktného zariadenia s typickým luxusným dizajnom. Výrobca je známy svojim jedinečným prístupom k remeselnému spracovaniu a dizajnu. Nový reproduktor pokračuje v dizajnovej filozofii obľúbených modelov Bang & Olufsen, ako sú napríklad Beolab 8000, Beolab 18 a Beolab 28. Kilovitý dizajn Beosound Theater je inšpirovaný plachetnicami a navrhnutý tak, aby odrážali hladnosť. Pôsobí, ako by spočíval na hliníkovej čepeli a vznášal sa vo vzduchu. Dostupných je samozrejme viacero farebných prevedení a v našom showroome v Banskej Bystrici aktuálne prezentujeme kombináciu 77-palcového OLED panelu, tmavého kabinetu soundbaru, antracitového motorizovaného podlahového stojanu a s prednou maskou vo farbe Dark Oak. Okrem tejto varianty je samozrejme možné riešenie inštalácie aj na stenu. Hoci je Beosound Theater výkonné riešenie typu všetko v jednom, môžete z neho urobiť centrálny reproduktor a pripojením ďalších Bang & Olufsen komponentov vytvoriť domáce kino v konfigurácii Dolby Atmos 7.1.4. Poslúži vám na to 7 vstavaných výstupov a podpora až 16 externých reproduktorov. Samotný soundbar ponúka spolu 12 reproduktorových meničov, vrátane dvoch na mieru vyrobených 6,5-palcových basových reproduktorov s vysokým zdvihom membrány a 800 W výkonu, ktorý poskytuje zvuk o sile až 112 dB. V tomto nastavení model spája dekódovanie Dolby Atmos a prispôsobené následné spracovanie signálu s patentovaným algoritmom True Image od spoločnosti Bang & Olufsen, aby sa maximalizovali možnosti všetkých reproduktorov zapojených v zostave. Ďalšou veľkou novinkou tohto produktu je technológia RoomSense. Po umiestnení externého mikrofónu do posluchovej pozície bude Beosound Theater spolupracovať s aplikáciou Bang & Olufsen na meraní vzdialenosti poslucháča od soundbaru a prispôsobí ekvalizáciu zvuku práve pre vaše umiestnenie. Mikrofón je samozrejme súčasťou balenia. Pomocou ovládača môžete zároveň ovládať aj motorický stojan, jeho natáčanie a nastaviť si napríklad priame voľby a ďalšie rýchle funkcie. Doporučujem vám navštíviť naše predajne v Bratislave, v Banskej Bystrici alebo Košiciach, kde máme veľkú časť venovanú práve produktom Bang & Olufsen a vďaka tomu, že sú všetky zapojené, je ich možné plnohodnotne otestovať a povenovať sa napríklad všetkým prémiovým inteligentným funkciám, vďaka ktorým sa táto značka radí medzi najinovatívnejších výrobcov na trhu. Tešíme sa na vašu návštevu a ja na ďalšie video. Dovidenia.